podľa očakávania sú veľmi silné v tomto preteku, pretože ešte sa budeme pozerať na tri švédky a už nás čaká v podstate len 7 dievčat a je to ľadová plocha. Viete, tým Norom, Švédom, Fínom a vlastne týmto severským krajinám veľmi svedčí, keď sú tie trate ľadové, kvôli tomu, že oni sú zvyknutí na to, oni takto doma trénujú. Špeciálne sa chodí napríklad v Predlevi trénovať do lyžiarských hal, do Nemecka alebo do Holandska, kvôli tomu, že vlastne ten povrch nie je ako sneh, alebo teda zmrznutý ľad, na ktorom sa trénuje väčšinou na ľadovcoch, ale predsa len ten ľad v Levi a teraz aj v Killingtone je o niečo iný, ako sú zvyknutí trénovať. Tá lepšia osmička teda je pripravená. Anna Svenová Larssonová bola teda 8. najrychlejšou ženou prvého kola. Musí získavať naspäť stratené pozície po tej veľmi nevydarenej minulej sezóne, ale ona je obrovsky talentovaná pretekárka. Levi s 34-kou dokázala vybojovať 7. miesto v úvodnom slalome tejto sezóny, takže je veľmi motivovaná, nabudená. V hornej časti išla lepšie ako Fajrábendová, ale Fajrábendová išla hlavne v spodnej časti vynikajúco a už vidíme, že teda stráca. Není to také agresívne, není to také čisté a plynulé, ako sme videli pri Denise Fajrábendovej. Je trošičku dlhšie v tom oblúku, ale teraz už zase pekne spúšťali, že uvidíme, že aký bude výsledný čas. Druhé miesto pre Svenovú Larssonovú. Ďalší vynikajúci výsledok pre Švédku, ktorá sa naozaj vracia na stratené pozície. Opäť z toho môže byť umiestnenie v prvej desiatke. Aj bude, už je to garantované v tejto chvíli, keďže iba 7 pretekárok ešte je na štarte, takže v najhoršom prípade 9. pozícia pre Svenovú Larssonovú dnes v Killingtone po 7. priečke v Levi. Sezónu začínala s 34 a postupne sa prepracováva k tým výhodnejším číslam. Myslím si, že už budúce preteky ju môžeme vidieť niekde zase vyššie a zase utočiť na tú prvú desiatku a vyzerá, že Anna Svenová Larssonová bude v tomto roku alebo v tejto sezóne častejšie aj v tej prvej desiatke, ak bude udržovať tento nastúpený rytmus. Svenová Larssonová je inak aj juniorskou vicemajsterkou sveta v slalome z roku 2011 z Crans-Montany. A tu je teraz švajčiarka Michelle Kisinová. Ešte dve švajčiarky uvidíme. Okrem Kisinovej nás čaká aj Wendy Holdenerová, druhá po prvom kole. Kisinová možno trošku prekvapila týmto výborným výsledkom po tom slabšom výkone v Levi. Áno, napriek tomu, že mala v prvom kole viac chýb, ako by možno chcela. Ona je pretekárka, ktorá máva chyby a keď jej vidie vynikajúce jazda, tak od nej môžeme čakať vynikajúci výsledok. Dnes v prvom kole robila zase chyby a teraz vidíme, že vlastne ako keby si držala zadok nad lyžami, nad petkami lyží, to znamená, že sa ako keby pretáča do toho oblúku a počujeme to vlastne aj na tom šuchote lyží, že nešla rýchlo. Áno, výrazne stratí svoju pozíciu alebo pohorší svoju pozíciu až 12. čas, čo sa druhého kola týka. V tejto chvíli je to celkovo 6. pozícia pre Michelle Kisinovú, jednu z najkomplexnejších lyžiarok súčasného ženského zjazdového lyžovania. Dokáže bodovať vo všetkých disciplínach, ktoré sa jazdia, vrátane zjazdu, ktorom bola na majstrovstvách sveta dokonca v prvej desiatke v 8. Tu môžeme vidieť, aké teda nečisté boli tie oblúky, ako sa šúcha na začiatku a nešla razantne, do toho neskočila. To vlastne spôsobilo tú stratu času, ktorú mala na prvú Denise Fajrábendovú. A švajčiarka dnes dosiahne naozaj úžasný výsledok po tom, čo sa trošku výkonnostne trápila. Jej umiestnenia boli zväčša tak v tretej desiatke, ak sa do druhého kola dostala. Desiatka bola pre ňu veľmi vzdialenou métou v minulých sezónach. Teraz to bude úplne iná pesnička. Emily Wikströmová na trati, ďalšia z toho skvelého, takisto skvelého švédskeho tímu. Švédky sú po švajčiarkách druhé najsilnejšie, čo sa slalomu týka.
Takisto Emily sa začala zhora veľmi dobre, ale teraz už vidíme, že opäť není to razantné. Vieme to aj počuť, keď sa započúvame do zvuku tých ľudí, že vlastne nie je ten oblúk čistý a vidíme krásne, ako sa to premieta na tých medzičasoch a myslím si, že uvidíme niečo podobné alebo ešte horší čas v cieli. Šiesta pozícia pre Wikströmovú. Ďalšie body, ale vzhľadom na to, že je v prvej sedmičke, tak sa od neho očakáva zákonite viac. V Levi to bolo 14. miesto, teraz to bude o čosi lepšie, ale nič moc, ako sa hovorí. So sedmičkou sa asi, aj Wikströmová asi čakala viac. Asi áno, ale aj v prvom kole vlastne mala tam nejaké chyby, ale napriek tomu sa teda dostala na to vynikajúce 6. miesto po prvom kole. A aj tu vlastne začala od začiatku tie prvé bránky. Vôbec neboli zlé, chytala sa pekne do rytmu, až potom vlastne medzi druhým a tretím medzičasom tam nemala také čisté oblúky. A je tu najlepšia Peťka a najskôr Petra Vlhová, očakávajme a určite to tak aj bude, jazdu na hranici maximálneho rizika, ona ide samozrejme vždy do ataku bez ohľadu na to, či vypadne a musí naháňať alebo znižovať to manko, ktoré má po prvom kole. Kde sme malé problémy tam vlastne v tých krátkych bránkach, ale no, nestratila vôbec skoro nič, ten 12 sekundy nie je to až také veľké a ja očakávam od Petry, že vlastne v tej spodnej časti pustí opäť tie lyže. Vidíme, že už sa pekne drží a myslím si, že budeme vidieť priebežný zatiaľ prvú pozíciu, lebo vidíme, že už púšťali, že už ide odvážne a už ako keby ju ten kričiaci dáv v cieli hnal dopredu a ťahal k cieľu. Áno, Petra Vlhová jednoznačne útočí na pozíciu Fajera Bendovej a dokonca aj najlepší čas v druhom kole. Takže to je vynikajúca východisková pozícia pre ďalší útok na pódium. Petra Vlhová od neho ani po prvom kole nebola ďaleko. To tretie miesto je naozaj extrémne blízko a teraz to bola parádna jazda. Petra nie je spokojná. Skutočne v hornej časti tam mala problémy v tých krátkych bránach. Nebolo to úplne to, čo sme videli v Levi. Opäť nedá sa tej jazde veľa chyb nejakých takých výrazných vytknúť, ale sama Petra vie, že teda nebolo to, čo ona vie najlepšie jazdiť a ešte stále má veľké rezervy. Uvidíme teda, ako tie ostatné superky, ktoré pôjdu za ňou, či teda Petra sa posunie a čo snáď veríme aspoň do tej prvej trojky. Ja si myslím, že to na prvú trojku bude. Opäť ale spodná časť fenomenálna. Najlepšie druhé kolo v tejto chvíli v podaní Petry Vlhovej. Veľké sklamanie v Petrinej tvári. Frida Hansdotterová, štvrté miesto po prvom kole, švédska stálica na trati. Problémy na začiatku a obrovské problémy, to je veľká strata na Petru Vlhovú. V žiadnom prípade už nemôže útočiť, to sa zmazať nebude dať. Na jednej strane je to výborná správa pre nás. Frida skutočne začala dobre, potom, ako sme spomínali, tie krátke rozostupy nezastihla, úplne tam ako keby zbrzdila lyže a myslím si, že Petra išla v tej spodnej časti výbornú jazdu a nemala by ju Frida Hansdotterová poraziť. Ale je tu ešte 10 stotín dobrú, ale to nie. Sú už veľké problémy. To už v žiadnom prípade stačí nebude. To už nie. Myslím si, že Frida Hansdotterová bude mať vôbec problém do tej prvej trojky teraz priebežného poradia. Po tej chybe je to evidentné, že to bude ťažké pre Hansdotterovú. Až tretie miesto v tejto chvíli s viac ako sekundovou stratou. Samozrejme, tie chyby sa museli prejaviť na tom výsledku. Ale formu Hansdotterová určite má v tejto chvíli, to je jasné, pretože bolo to podstatne agresívnejšie v porovnaní s Levi. Teraz tam nechýbala tá iskra, ktorá v Levi chýbala a bola to tá stará dobrá Frida. Áno, bolo to veľmi dynamické, až moc živelné, ale skutočne ten tréner, ktorý to staval, Kanaďan Luka Agassi, tak vlastne nenechal im tam nejaký priestor na chyby. To znamená, že v týchto bránach, keď urobíte jednu chybičku, tak vás to tak vytrestá, že v podstate
už potom nemáte šancu sa s niekým rovnať. Hans do terevej forme hovorí, aj to je jej 7. miesto zo včerajšieho obrovského slalomu, ale teraz už Bernadetta Šildová, tretia po prvom kole. Teraz to je veľmi dôležitá jazda, pretože sa môže už rozhodnúť o pódiovom umiestnení pre Petru Vlhovú, ak by Bernadette Šildová nezvládla tú druhú jazdu v takom štýle ako Petra Vlhová, tak je to teraz 800 sekundy k dobru pre Bernadettu. Máme vietor. To znamená, že myslím si, že Bernadette Šildová nebude mať šancu Petru zdolať. Napriek tomu od začiatku ide peknú jazdu. Není to síce také agresívne, ako sme videli v prvom kole, ale zatiaľ žiadna chyba a vidíme, že ten čas, možno ovplyvnený aj tým protivetrom, nebude stačiť na Petru Vlhovú. A v tejto chvíli už môžeme oslavovať ďalšie pódium, pretože to Bernadette už nezvládne na Petru Vlhovú, ktorá zostane líderkou a v najhoršom prípade dnes skončí tretia. Bernadette je druhá so stratou sekundy a 300 sekundy. Tak naša prognóza sa našťastie vyplnila, že teda Petra bude najhoršie tretia a uvidíme, že či náhodou Wendy Holdenerová nespraví nejakú výraznú chybu a nestratí 60, ktorý vlastne má na Petru necelých 60. To už je pomerne veľký náskok vzhľadom na kvality Wendy Holdenerovej. Asi ťažko možno očakávať, že by ju Petra Vlhová za optimálnej jazdy Holdenerovej ju zdolala, ale v každom prípade všetko je možné. To určite nie. Myslím si, že Petra Vlhová a Wendy Holdenerová sú niekde na podobnej výkonnostnej úrovni. To znamená, že tam už sa vlastne hrajú o to, ktorá urobí menej chyb, ktorá neurobí chybu. A je možné, ako poznáme Wendy Holdenerovú, že urobí veľkú chybu a stratí aj tých 60 sekundy. V Levi zajazdila druhé kolo fantasticky. Uvidíme, ako to bude v Killingtone. Na tomto svahu bola minulý rok tretia. A je to tu. Obrovská chyba prichádza a Holdenerová je z hry vonku. Takže Petra Vlhová v tejto chvíli v najhoršom prípade druhá. Nie, že by sme je to teda tej Wendy predpovedali, ale história tak akože hovorila, že Wendy a myslím si ani nedokončí. Áno, to už ani nemalo veľkú cenu. Wendy je veľmi sklamaná v tejto chvíli, to je jasné. A Petra Vlhová v najhoršom prípade druhá. Je to opäť teoretická šanca, ale iba teoretická, na tretie víťazstvo za sebou nad Mikaelou Šifrinovou. Stále táto možnosť existuje. Áno, ale keď sa pozrieme na Wendy Holdenerovú, vidíme, teda jej výsledky sú také, že je labilná, není stabilný pretekár. Keď sa pozrieme na Mikaelu Šifrinovú, bohužiaľ takéto nejaké zábery u Mikaely Šifrinovej veľmi nevidíme, ale môže sa aj to stať a môžeme mať ďalšie víťazstvo na Slovensko. Šifrinová má k dobru sekundu a 45 stotín sekundy. Doslova mega náskok. Takže je to naozaj len v teoretickej rovine, tá šanca na víťazstvo. Prakticky je to v rukách Mikaely Šifrinovej. Uvidíme, myslím, že Petra teraz ani nedýcha. 31 víťazstiev na konte Mikaely Šifrinovej pred Killingtonom. Teraz je veľmi blízko to 32. celkovo a 26. v slalome. Opäť vidíme brutálny štart, brutálny začiatok v strate. To znamená, Mikaela ide opäť ako prvé kolo úplne odhodlane a úplne dá tam všetko. Dokonca zvyšuje svoj náskok o pár stotín sekundy to navýšila, presne o 10 stotín oproti prvému kolu. Opäť vynikajúca technika, stabilná, ide každú jednu branku ako robot, trafí sa. A náskok narastá. Blíži sa možno aj k 2 sekundám. Náskoku toto už dlho nebolo, takýto náskok medzi prvou a druhou pretekárkou. Šifrinová tak vyhrávala, ale nie v tých posledných slalomoch. Teraz je to o sekundu a 64 stotín sekundy a počujete tú odozvu v Killingtone. Mohutná divácka kulisa oslavuje ďalší triumf Mikaely Šifrinovej, ktorá je v Spojených štátoch amerických veľmi populárna, napriek tomu, že zjazdové lyžovanie nepatrí k tým top športom, ale vďaka Šifrinovej a predtým Lindsay Vonnovej, čo sa týka ženského lyžovania, tak tieto dve ženy najviac preslávili Spojené štáty americké, čo sa týka zjazdového lyžovania.
Opäť zaslúžená výhra Michaely Šifrinovej, ale Petra Vlhová, keď sa pozrieme na tie medzičasy, v tej spodnej časti išla tiež vynikajúce, to znamená, myslím si, že aj veľkou zásluhou toho vetra v prvom kole je to, že Petra dostala až sekundu 64, že teda ten rozdiel je taký citeľný, ale môžeme sa opäť pozrieť na Petru Vlhovú na stupňoch víťazov a je to vynikajúce. Ale v druhom kole to bolo iba 19 sekundy v prospech Šifrinovej, takže tam to bolo v tých intenciách, ako sme si už v tých posledných slalomoch zvykli, medzi Šifrinovou a Vlhovou sa naozaj do budúcnosti rysuje veľká rivalita a máme sa na čo tešiť. Nie len my, ale v podstate celý svet. Je to veľká show pre svetové zjazdové lyžovanie, keď je takáto rivalita, aká sa rysuje práve medzi Petrou Vlhovou a Michaelou Šifrinovou, ktorá bude teda oslavovať 26. slalomové víťazstvo. Všetko toto dosiahla vo veku 22 rokov. 4 malé globusy za slalom. Už má na konte aj jeden veľký globus. Trojnásobná majsterka sveta, olympijská víťazka. V takto mladom veku to žiadna lyžiarka nedokázala dosiahnuť ako Michaela Šifrinová v celej histórii tohto športu. Petra Vlhová teda druhá. Celkovo jej 8. pódium. Spokojný úsmev a nemôžeme zabudnúť takisto na vynikajúci výsledok Bernadette Šiltovej, ktoré sa opäť takisto vracia na tú svoju pozíciu. A keď sa pozrieme na vlastne momentálne podiové podiumy, ako sú rozložení, tak vlastne Petra mala dvojku je na druhom mieste a Bernadette Šiltová mala trojku aj na treťom mieste. Umiestnenie teda v súlade s číslami u Petry Vlhovej a Bernadety Šildovej, Petra Vlhová teda druhé miesto v slalome vo Svetovom pohári, 8. pódium, 3 prvé, 2 druhé a 3 tretie miesta, to je momentálna štatistika pódiových umiestnení Petry Vlhovej. Naopak Michaela Šifrinová pridáva ďalšie víťazstvo k tomu, aby v pomerne blízkej budúcnosti mohla ohrozovať aj ďalší historický rekord v počte víťazstiev. Marlis Šildová s 35 víťaznými slalomami je historickou líderkou a historickou rekordérkou, ale Šifrinová už stráca v úvodzovkách iba 9 víťazstiev na to, aby vyrovnala Šildovej výsledok. Vzhľadom na vek Šifrinovej asi nie je ťažké predpokladať, že kto bude budúcou historickou líderkou aj v tejto štatistike. Obdivuhodné je 4. miesto Denisy Fajerabendovej. To naozaj stojí za veľkú pochvalu. Určite vo Švajčiarsku to bude ocenené, toto umiestnenie. Po tom, čo Wendy Holdenerová nezvládla to druhé kolo, od nej samozrejme sa očakáva najviac. Ten tlak u Holdenerovej je vždy veľmi veľký. Už som to spomínal, Švajčiari sú najsilnejšou slalomárskou krajinou momentálne, čo sa týka posledných výsledkov, ale v tejto súvislosti je neuveriteľné, že čakajú už 15 rokov na to, aby vyhrali slalom svetového pohára. To je naozaj neuveriteľne dlhá, nepriaznivá séria. Od roku 2002, keď naposledy slalom vyhrala Marlis Esterová, ďalšia švajčiarka, túto disciplínu vo svetovom pohári nedokázala vyhrať. The Eastern United States is known for its icy conditions. Do today's courses live up to your expectations? Yeah, it was awesome today and yesterday. That was really fun to ski. You successfully repeated your victory from here in Killington last year. Do you find that you're skiing under more pressure at home, or does the atmosphere carry you? Today, you guys really carried me home. Thank you. And where are we going to see you next? Are you going to have some speed races in Lake Louise? Yeah, we're headed to Lake Louise tonight, so shipping on out of here. Congratulations on your 26th World Cup slalom victory, Michaela. Thank you. Takže to bola na záver gratulácia za 26. víťazstvo v slalome svetového pohára pre Michaelu Šifrinovú, ktorá v tej prvej otázke hovorila o tej ľadovej trati, že to bolo o tom, ako aby to zvládla s tými lyžami na tej podložke a dokázala to tak, ako si naplánovala. Predsavzala je veľmi šťastná, bola samozrejme veľmi spokojná aj s tou atmosférou v Killingtone, kde vytvorili naozaj domáce prostredie, za čo ďakovala. A potvrdzuje alebo upevňuje aj tú líderskú pozíciu v celkovom poradí svetového pohára. Tu sa pozeráme na poradie, čo sa týka slalomu. Tam je samozrejme takisto líderkou už po dnešku, ale rovnako, s rovnakými bodmi ako Petra Vlhová.
Toto je celkové poradie svetového pohára. Tam Petra Vlhová sa opäť vracia na druhú pozíciu pred Viktóriu Rebensburgovú, sa dostala dnešným druhým miestom a stráca na Mikaelu Šifrinovú 84 bodov. Aj táto grafika alebo tieto výsledky hovoria o tom, že ten cieľ, ktorý si dávajú do budúcnosti s trénerom Livio Magónim, to znamená bojovať o veľký kryštáľový globus, to vôbec nie je nereálna záležitosť a Petra Vlhová, ak sa zlepší napríklad aj v tých rýchlostných disciplínach, dokáže bodovať či už v superobrovskom slalome alebo v alpskej kombinácii, keď k tomu pridáme aj už v tejto chvíli veľmi kvalitný a dobrý obrovský slalom, ktorý môže samozrejme takisto ísť nahor. Vzhľadom na to, že Livio Magóni je expert na túto disciplínu a s Petrou Vlhovou už urobil obrovský kus práce, čo sa týka aj tej druhej točivej disciplíny, tak od Petry môžeme v budúcnosti očakávať naozaj neuveriteľné veci a možno niekedy aj útok na veľký kryštáľový globus. Petra Vlhová je vždy maximalistka, nikdy nie je spokojná. Uvidíme, ako na tom bude po dnešku, ale to druhé miesto je určite veľmi cenná záležitosť, aj keď nevyhrala. Dnes skompletizovala ten víťazný hat-trick od Aspenu, keď vyhrala vo finále svetového pohára v minulej zime, potom ovládla úvodný slalom tejto sezóny v Levi, ale v Killingtone ju dokázala zdolať Mikaela Šifrinová, ktorá bola naozaj v tej perfektnej fazóne, ako ju poznáme, a dnes naozaj na ňu nikto nemal. Takže toľko od komentátorského mikrofónu a my ešte budeme pokračovať v štúdiu s Jánom Hudokom a Jankou Gantnerovou. Myslíte na to, že aj profíci nosia prilbu? Myslíte na bezpečnosť aj na svahu? Myslíte Unika. Tento program vám prináša Unika poisťovňa. Priatelia hudobných dní Bruna Waltera si vás dovolujú pozvať na komorný koncert do bratislavského primaciálneho paláca. Zaznejú diela Kreislera, Prokofieva a Ludvika van Beethovena. Partneri podujatia, mediálni partneri.